Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. Dobrý večer, milí priatelia. Bývalý italianský premiér Silvio Berlusconi sa snaží motivovať svojich hráčov. Ako majiteľ futbalového klubu AC Monza im sľúbil, že ak v tomto ligovom ročníku vyhrajú nad jedným z veľkoklubov AC Milano Juventus Turín, zaplatí im autobus plný prostitútok. No, zas, výborná úvodná téma, ale môžeme aj my pohovoriť o tom, ak športujeme, čo nás motivuje a tak ďalej. Môžeme, môžeme. Aj ty, Oľa. Pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Tomáš Hudák. A Marian Leška. Tak, šport, motivačné veci, kto začne? Oľa. Ty tu tak najviac vyzerá, že športuješ. Ja sa športu vyhýbam, preto som taká mladá, ale keď zvolili za prezidenta v Amerike Baracka Obamu, tak Berlusconi sa ukázal ako jeden vtipný človek a preslavil sa jednou vetou, keď povedal, že Barack Obama je pekne opálený. No, to... Keď si povedala, že o športe, že sa mu vyhýbaš, to si druhá po Churchillovi, lebo on povedal, žiaden šport, ja mám športu dosť, keď nosím truhly svojich kamarátov, ktorí športovali. Vidíš, toto neviem, že to má aj takýto, takýto dovetok. Churchill povedal aj o golfe, že to je nevydarená prechádzka. to bol vtipný človek. No. A keď sme pri tom, a aj Olga mladá, mentálne, teda povedala to, čo povedal o Berlusconim, tak ja mám len jednu obavu. Aby ten autobus plný prostitútok, aby to nebol stredoškolský zájazd. Lebo poznáte Berlusconiho. A okrem toho, jeden futbalista mi volal, odtiaľ, ako to zvyknú, a on je gej. Tak som volal Berlusconimu a údajne sám Berlusconi sa bude tomu jednému venovať. Keď si povedal stredoškolský zájazd, ja si hneď som si spomenul na naše stredoškolské zájazdy, ako to prebiehalo. My sme pili alkohol tak, aby to nevideli učitelia. Uh-huh. Učitelia pili alkohol tak, aby sme to nevideli my žiaci. A náš šofér pil tak, aby to nevideli ani študenti, ani učitelia. Mňa len dve veci. Jednak ma zarazilo, že ja neviem, že čo toto je za motivácia, že autobus plný prostitútok, lebo jak sa v ňom odvezú, keď už je plný? Že čo s tým? Ty to je jedna to vec. Ty teda áno, že to gruntu. Je tak prázdny, mal sľúbiť. Budú sa tlačiť. Ale čo chcem povedať o tejto motivácii, že v tých športových výkonoch, ja behávam, chodím behávať a bol som na beh 9 Bratislavov, čiže tomu niekoľko rokov a zažil som krásny okamih, kedy už v tej cieľovej rovinke, tam tesne, tam sa dobieha na to Hviezdoslavovo námestie a niekde pri zastávke Chatam Sofer, taká dievčina bola na obrúbniku, sedela zničená a hovorila, ja už končím, ja už nemôžem, ja nejdem ďalej. A vedľa nej bol jej asi frajer, ktorý tak nechcel zastaviť, tak stál, ale na mieste cúpkal a hovoril je, Zlato, poď, to ešte dáš, uvidíš, porazíš samu seba, super pocit zo seba budeš mať. A ona, tak na toto sa ti môžem vysrať. Poznám ten pocit. No je to smutné, ja tiež len krátko, že ako je to so športom v tejto etape môjho života, je to skrátka len tak, že chodím, ale pravidelne, cez obed s obsom na prechádzky. Občas tak aj, no beh nie, ale hej, pridám a motivujem sa, hej, lebo je to o motivácii. Tak včera som sa napríklad motivovala tak, že som si povedala, keď dôjdeš pod tamten roh, ďalej už nemusíš ísť. Tak som tam bola za sekundu pri tom rohu, lebo už som vedela, že tam končím. No. Aj tvoj pes je športovec. No. O mojom psovi pohovorím dnes ešte. Ten pes si hovorí, keď dojde ona po ten slop, tak ja zjem kefu.